Delikatesa. Dá sa robiť aj na kyslo, hej? No vtedy tam dávam trocha ako smotanú kyslú a troška múky za. Dá hustý. Bravo! Nejakové cestičko. Ešte marhulové. Tie veľké sú asi marhulové, vieš tie... Ja ti to podržím, nechceš dve ruky? V strede, že sú marhulové, povedal. No, tie veľké. Tie veľké sú, väčšie sú tie marhulové. Aha, jasné. A menšie sú tie... Berte si komu, že si aj dobolka. Ale nie metre, máš krátky stoker. No. Filo, prečítaj, kedy vypadávaš a kedy... Drevený kolík 55 až 60 mm, dĺžka 220 až 230 Tady. Molky, drevené kolky, 12 kusov očí, Tady. 1 do 12. Hráči dvaja a viac. No. Tady. Závojový vodopád to je. Pila? Aký cep, že by si letel to dobré? A že to je jedno. Tak 200 km navyše. No čo, tam mám potom na hodinu, na 2 hodiny putovania, takže je to jedno.